Čaute ľudia pri ďalšom videu a v tomto videu budeme hrať Minecraft Survival a toto budem hrať už asi teraz veľakrát, takže teraz budem veľa gameriť Minecraft, takže poďme na to. Už som to akože začal, ale teraz idem pokračovať, už som to začal, no. Lebo tu už tu môžete vidieť, že už mám iba pečka na drážke. Takto to vyzerá. Tak to asi teraz ja ukážem vonku, lebo sú zombíky tam. Ale tuto, keď idete dole, to je taký server, kde hrajem s kamošom, ale teraz som tu sám, takže idem natáčať sám. Tak tu sú dole schody, tu tak som to vyrobila a tu sú dve postele, lebo som to robil s kamošom, takže preto potom je tu jeho inventár, toto je môj inventár, toto je jeho, ideme mu dať čúka, a tu je môj inventár. Počkaj, pozrieme sa do jeho, on tam má také blbosti, potom tu je, že crafting, tak toto vyzerá zvonka, takéto malé, a ideme naspäť a ideme spať troška a do postielky a potom, keď bude ráno, tak staneme, už je ráno. Mám krumpáš, mám kamenné kostky, potom mám kamennú sekeru a potom mám ešte kamenný meč. Potom tu mám kožu, šterk, dubové poleno a andezita. Preto som už to začal trošku sám robiť, lebo ja som už to chcel sám, ale ja ešte tu mám také, že tu budem dať čo sadiť, ale ešte nemám čo. No takže, už som to preto začal sám, aby som nemusel to natáčať, jak som išiel po kamene a takéto blbosti. Opa, to zabijem. Aby som mal dať čo jesť. Dobre, to už aj zjem. Kamenná sekera musím, lebo opa. Masi from the Gianotti pintura, opa. A keď chcete ešte Minecraft Survival, tak dajte like a odber a ešte raz vám ďakujem, že sme dali 200 odoberateľov. Fakt vám ďakujem. Takže ja sa na to veľmi teším. A sme dali 200 odoberateľov. A ideme ďalej do 250 odoberateľov. Drevené poleno, rubové poleno, no, aké drevené. Potom tu mám takéto... A som mi to dá jesť. Pívko tu mám, to nechcem. Nechcem pívko. Hop, čip, čibirip, čip, dip, dip, dip. Čip, čip, dip, šterk. Dačo by som ešte tu mohol dať, takže tu by som mohol so šterkom začínať takto a tak. Opa, toto nechcem. Ne, to je zlé. Zlé. To je zlé. To je zlé. Uťagačomačungace. Takže toto by som mohol vyrobiť. Kde to je? Toto by som mohol a z toho to zrobiť. Tak. Mám 40 takých. A tu by som chcel takto začať. Tu chcem dačo ešte, že tu budeme aj tu dačo robiť, takže hej, yo bro, chill.
Prečo som zišiel dole? Dole, musím sa spečovať, takže... Cikamo, neurob si zo mňa. Ty. No. Tu by som mal tak. Ale tak. Takto. A. Ty, aj tak ja potrebujem tento andezit. A tu bude dole. A zase som spadol. To musím dať klubať. I guess. Ježišmária. Pom, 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 pram, pom, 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 pom. A čo by som? Musím nejaké drevo. Skibidi dop, yes. Skibidi dabru. Uj, a toľko mi stačí. Lebo ja už nechcem veľmi veľa. 12 si viem vyrobiť. Abo vieš čo? Také si vyrobím. Také 20 a z toho to bude táto časť. A už viem, že kde budú dvere. I guess. Ale si to je lepšie. Počkajte, jak to tu je? Ja tu je iba takto, tu je lepšie, ne? Tu. Má také malé dvere, takže... Trať, kde sú dvere? Dobre. A teraz... A tak toto bude tu na. I like it, move it. I like move it. I like it, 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 move it. Move it. I like it, move it. I like it, move it. Kamošo je dačo vyberať z inventáru, prepáč kamo, ale musím. Toto mu tam dám, toto i tak nepotrebujem. Tam máš kamo, dá som ti toto. Ale ja toto musím. To je. Aby sme dačo videli v noci. A toto bude taká miestosť, neviem na čo ešte, ale bude to miestosť a také PC, že PC a také. Dobre, takže teraz takto vyzeráme. Minecraft som vybral. To sú zvieratka.
ktoré by som rád zjedol. Nie, ale musí dať čo žrať. Nemôže. To je potkan jeden. Zomri už do... Ale nedalo mi. Kráva, či čo to je? Ovce. Alebo neviem, čo to je, koľko sa nevidím tam. Čo? Ale viem, že teraz ozom. No, ty si dobrý, on mi dal mäsko. Aspoň trošku som sa najedol. Ej, jo, Mysterio. Ej, jo, Mysterio. Ej, tam sú aj dvaja, to je dobré. Nespadni. Tak ti treba. Ja som ti povedal, že tam nespadni. A ty sa neopováš tam spadni, neopováš. A dal mi kožu. Wow, on mi dal kožu. Yes, do pi. Ej, jo, chod, zomri. Ó, to je fajn. No idem sa pozrieť, čo viem vykraftiť, lebo chcem toto obranu, lebo už mám na nohy a tak, ale musím aj. Takže toto by som chcela, tu musím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a ja mám 5. Kamo. Ty máš koľko, kamo? Kamo, daj mi trošku. A ja tu na nemám kožu. Nemám kožu. Wow! A toto ešte zjem. To je dobré. No a spať. A ľudia, toto by bolo dnešné video. Dúfam, že sa vám páčilo toto Majka Survival Part 1. Keď chcete pamätať, dajte like a odber. A zatiaľ čaute ľudia.